Hola chicos! Hola chicas! Asi sa divíte, že čo to stále na začiatku rozprávame. Tak dneska sa to dozviete, pretože... Dnes si dáme prvú lekciu španielčiny. Toto naše prvé video bude zamerané na pozdravy v španielčine. Katka bude hovoriť po španielsky a ja budem to prekladať do slovenčiny a vy môžete sa to tak typovať, čo to asi tak znamená. A na konci si urobíme ešte takú krátku rekapituláciu, aby sme to všetko spolu zopakovali. Takže najčastejší pozdrav v španielčine, ktorý asi budete od všetkých počuť, je hola. Hola! A hola znamená ahoj. Píše sa to takto. Najzákladnejšia vec v španielčine nikdy sa nečíta písmeno H, takže stále čítate len hola, nie je to hola, alebo podobné veci, hej. Alebo hola. Takže aj keď uvidíte niekde napísané hola, tak ak nejde o slovenské slovo hola, tak budete vedieť, čo to znamená ahoj. Od 8 hodín do 13:30 po obede Španieli používajú buenos días. A to znamená dobrý deň alebo dobré ráno. Potom Španieli od 13:30 do 9 večera používajú buenas tardes. A to znamená dobré popoludnie, čo v podstate my Slováci až tak nepoužívame, lenže tam si na to potrpia. A od 21. hovoria už buenas noches. Čo znamená dobrú noc alebo dobrý večer. Takže teraz si to ideme v krátkosti zrekapitulovať. Hola. Ahoj. Buenos días. Dobré ráno, dobrý deň. Buenas tardes. Dobré popoludnie. Buenas noches. Dobrý večer, dobrú noc. A teraz ideme ukázať pár odzdravov. Ten najbežnejší, ktorý sa používa, je adios. Ahoj, dovidenia, alebo maj sa. Áno. Alebo jednoduchosti čau. Čo znamená čau? Ďalší odзdrav, ktorý používame, je hasta la vista. Čo znamená, kým sa neuvidíme, alebo do skorého videnia. Taktiež môžeme povedať hasta mañana. To je niečo povedané ako, že vidíme sa zajtra. Hasta luego. Neskôr sa vidíme. Vidíme sa potom. Hasta pronto. Čo skoro sa vidíme. Alebo napríklad môžeš povedať hasta lunes. Čo znamená vidíme sa v pondelok. A taktiež tam môžeme v podstate nahradiť všetky dni v týždni. Takže ideme si to krátko zrekapitulovať. Adios. Dovidenia, alebo ahoj. Čau. Čau. Hasta la vista. Do skorého videnia. Hasta mañana. Vidíme sa zajtra. Hasta luego. Dovidenia neskôr. Hasta pronto. Vidíme sa čoskoro. Hasta lunes. Dovidenia v pondelok. V ďalšom videu si ukážeme tie najbežnejšie otázky. Ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite nám dať like. Vidíme sa na budúce. Ahojte. Čau.